Milan Vtáčnik je pre mňa v prvom rade politik, ktorý nikdy nebol zapletený do korupčnej aféry a tu na Slovensku zďaleka nie je samozrejmosťou. Okrem toho Bratislava po tých 20 rokoch jednofarebnej samosprávy jednoznačne potrebuje zmenu k väčšej transparentnosti, k väčšej otvorenosti a tu si myslím, že Milan Vtáčnik je schopný urobiť. Želala by som si, aby popri tých megalomanských developerských projektoch, ktoré sa u nás rozvíjajú v Bratislave, sa rozvíjali aj projekty sociálne pre ženy, pre rodiny, napríklad tak, ako je to vo Viedni. Myslím, že Milan Vtáčnik so svojím sociálno-demokratickým cítením je ten správny človek. Predovšetkým chcem povedať, že primátorom hlavného mesta Bratislavy musí byť človek, ktorý má skúsenosti v práci s verejnou správou, samosprávou, ktorý má dlhodobé pozitívne výsledky a ktorý niečo dokázal aj, či už to bolo v oblasti školstva alebo v oblasti správy Petržalky ako také a tam za ním vidieť konkrétne výsledky. To je pre mňa veľmi dôležité a vnímam to ako veľmi dôležitý odkaz aj pre občanov hlavného mesta Bratislavy. Milana vnímam tiež ako človeka pragmatického, nie príliš oblečeného do nejakého stranického dresu a samozrejme človeka, ktorý keď sa za niečo, pre niečo rozhodne a chce niečo riešiť, tak nehľadá dôvody, ako sa to nedá, ale hľadá spôsoby, ako sa to dá. A v tomto vidím predovšetkým tú perspektívu aj hlavného mesta Bratislavy, mesta, ktoré svojím rozpočtom pripomína jedno ministerstvo, aby malo na čele takéhoto človeka.